Vážený pán kolega, začínal si s vetou, že je to komplikovaný problém. No nie je to komplikovaný problém. Je to čistokrvná, prehľadná zlodejina, ktorú sa snažíte prekryť tým, že si nájdete obeť v opozícii a teatrálne ho tu chcete popraviť a zvaliť všetku vinu na neho. Jednoducho, namierili sme reflektor na vás, prišli sme vám na to, 3 roky vás upozorňujeme, že živnostníci, malí podnikatelia budú Širokým pri Váhostave okradnutí. 3 roky tu každý jeden poslanecký klub predkladal nejaké riešenia, ktorým sme tomu chceli zabrániť. 3 roky, jak jeden chlap, tu 83 ľudí zo Smeru, hlasuje proti tomu. Robili ste všetko preto, aby Široký svoj podvod mohol dokonať. A je to komplikovaný problém? No pre vás je to komplikovaný problém. Jak to teraz vysvetlíte ľuďom, že 3 roky ste ich mohli chrániť, a nechránili ste ich a zrazu dnes akože ich chránite. Áno, vidíme to na každej tlačovke, ako teda Robert Fico používa mantru, teda jak chránite, zachraňujete živnostníkov kvôli Figelovi. Nie, vy ich zachraňujete kvôli sebe. Kvôli tomu, že ste 3 roky odmietali konať. Trikrát si iba zopakoval tú skrátku Fico, Široký zlodej. Ja si myslím, že mohol si aj 10-15 krát. Treba to naozaj dostať medzi ľudí. Je to naozaj celkom jednoduchý komunikačný manuál. Sú to v podstate 3 slová, ktoré presne hovoria o tom, ako Slovensko funguje. A keď hovoríte, že hovoríte o jednej, jedinej vlastne iba veci, ako vyvodenie politickej zodpovednosti, ak by ste naozaj chceli vyvodiť politickú zodpovednosť, tak dnes by tu poslanci Smeru predkladali návrh na odvolanie Roberta Fica z postu predsedu vlády. Vtedy by to bolo naozaj vyvodenie politickej zodpovednosti. Toto je odporný, priezračný alibizmus, kedy vám sme na to prišli a snažíte sa zvaliť vinu na niekoho iného. A pravda nie je nikde uprostred, tak ako si povedal na konci. Pravda je jednoznačná, chceli ste... Pán poslanec Blaha.